Ahojte, volám sa Bianka Bačová a mám 10 rokov. Čomu sa venujem? Šport, ktorému sa venujem, je stolný tenis, a to už od mojich 6 rokov. Trénujem každý deň a ak je to možné, tak aj dvakrát denne. STK Lokomotíva Košice je klub, kde hrám a trénujem s trénermi Andrej a Julka Zelinský. Touto cestou sa chcem všetkým, čo ma podporujú, poďakovať. Ďakujem. Získané peniaze by som investovala na môj športový rozvoj a hlavne na medzinárodné turnaje.